som mal toto komentovať svojimi slovami, tak by som povedal, že tá práca úplne fantastická, ten košík a la bobrík úplne krásny a nádherný. Aj tá práca úplne spokojnosti na tej základni. Žiaľ, ten čas 16:73 a sami dobre ste videli, že na pravej strane to striekal, do nemoty 14:07 bolo na ľavej.